Vodič nákladného auta privážal štrk na diaľnicu. Podľa robotníkov z diaľnice sa vydal nesprávnym smerom a použil cestu, ktorá nebola spevnená. Vodič nákladného motorového vozidla z doposiaľ nezistených príčin vyšiel na nespevnený úsek, v dôsledku čoho sa prevrátil, pričom na následky utrpených zranení na mieste skonal. Vozidlo sa po pade obrátilo a zapichlo do zeme. Záchranári sa k obeti dostali až po 2 hodinách. Aby nadvihli viac ako 10-tonové auto, hasiči privolali žeriav. V čase nášho príjazdu sme vlastne zistili, že pod nákladným vozidlom, konkrétne pod kabinou, sa nachádza zakliesnená osoba. S našimi technickými prostriedkami sa nám to nepodarilo. Nepodarilo sa nám tú osobu vyslobodiť. Museli sme privolať žeriav a následne aj pasový bager, ktorý vlastne nám za pomoci lán nadvihol tú kabínu a my sme následne vyslobodili zakleseného vodiča. Lekár konštatoval smrť. Auto šoféroval 45-ročný Peter z Prešova. Jeho zamestnávateľ si nevedel vysvetliť, prečo sa vodič vybral na nesprávnu cestu a nevyužil radšej nedaleko asfaltku. Neviem, čo sa stalo. Ja neviem, čo sa stalo. Vodič pracoval pre subdodávateľa stavebnej spoločnosti Štarba, ktorá stavia úsek diaľnice pri obci Hendrichovce. Pred ukončením vyšetrovania sa k prípadu nechce vyjadrovať. V tuto chvíle není na mieste spekulovať o tom, kde sa stala chyba, to musím ukázať to vyšetrovanie. Polícia vyšetruje nehodu ako príčinu smrtenia, či boli porušené aj pracovné povinnosti dodávateľom stavby, ukážu až závery vyšetrovania inšpektorátu práce. Známe by mali byť už zajtra. Diana Murdzíková, RTVS.